sa dozviete odpovede na najčastejšie otázky, ktoré vás zaujímajú ohľadom našich technológií Handcube Keys. Náš systém rozvíja viacero oblastí, od jemnej a hrubej motoriky cez komunikačné schopnosti, jazykové zručnosti, po kognitívne funkcie, sociálnu interakciu, logické usudzovanie. A práca s ním je najmä motivačná a hravá. Má množstvo benefitov, je nielen multifunkčný, ale je aj dostupný. Viac o ňom sa dozviete na našich stránkach www.handcubekeys.sk. Tam nájdete video ukážky a rôzne materiály, ktoré vám napovedia viac o našom komunikačno-edukačnom systéme. Technológie nemajú presné určenie, pretože sú od tých najmenších detí až po seniorov. Sú určené aj pre deti, ktoré nemajú nejaké vývinové ťažkosti a špecifika, aj tie, ktoré majú zdravotné znevýhodnenia. Taktiež každá cieľová skupina si nájde oblasť, ktorú môže pomocou technológií rozvíjať. Naša značka má už vyše 10 rokov, tisícky produktov už používa vyše 10 000 používateľov. Zárukou kvality je aj to, že či už metodické materiály, ale aj samotné pomôcky vytvárajú odborníci. Na ich tvorbe sa podieľajú psychológovia, logopédi, učitelia, grafici a IT špecialisti. Množstvo klientov bolo taktiež zdrojom neustáleho vylepšovania. Jednoznačná odpoveď je áno. Skupinová práca s našimi technológiami je veľmi motivačná, hravá a deti ju majú radi. Pre skupinovú prácu odporúčame používať napríklad interaktívne podložky, ktoré sú aj vo veľkom formáte a viete nimi zaujať celú skupinu detí na rôzne témy. Technológie sú obľúbené v triedách materských škôl, ale aj základných škôl či špeciálnych škôl. Taktiež aj pre klientov v zariadeniach sociálnych služieb a podobne. Odpoveď je nie, aj keď vzhľad je veľmi pútavý, lákavý pre deti a práca s ňou je hravá, tak táto pomôcka nie je určená pre použitie bez dohľadu dospelej osoby. Prítomnosť rodiča, učiteľa, terapeuta je nevyhnutná preto, aby dieťa mohlo používať túto pomôcku a mohlo sa ňou veľa naučiť. Všetky odporúčania, rady, tipy, návody, konkrétne úlohy nájdete v našej metodike, ktorá má už vyše 120 strán. Taktiež odporúčame využiť aj napríklad mentoring či supervíziu, a to dokonca v online forme. K dispozícii je aj vzdelávanie, ktoré prinesie mnoho praktických, ale aj teoretických zručností priamo pre prácu s našimi technológiami. Áno, naše technológie sme vytvárali z drevených materiálov, ktoré sú nielen deťom príjemné a priateľské, ale sú aj zdravotne nezávadné a veľmi trváce, taktiež tlač, ktorá je na nich použitá. Tie časti systému, ktoré sú jemnejšie, sa pri bežnom používaní pod dohľadom dospelej osoby taktiež vyhnú akémukoľvek poškodeniu. Materiály netreba nejako špeciálne ošetrovať, len sa treba vyhnúť nejakému neprimeranému používaniu. Naše technológie je možné aj individuálne prispôsobiť. To ocenia najmä užívatelia so zdravotným znevýhodnením, kde hľadáme cesty, ako môžu aj oni bezproblémovo ovládať počítač pomocou našich technológií Handcube Keys. Prípadne vieme prispôsobiť aj aplikácie, a to po obsahovej stránke, alebo vieme prispôsobiť aj hardwérové súčasti, napríklad veľkosť interaktívnych podložiek. Ak máte o individualizáciu záujem, je potrebné sa informovať priamo u nás. Aj keď ide o vysokoodbornú a špecializovanú technológiu, ceny sa snažíme držať vždy na dostupnej úrovni naozaj pre všetkých. Sú porovnateľné napríklad s výkonnejším smartfónom alebo notebookom. Ich aktuálnu výšku však sa dozviete v katalógu, ktorý vám veľmi radi pošleme na vašu e-mailovú adresu. Stačí nás kontaktovať. Štandardne vám pomôcky doručíme v balíku kuriérom a doma nájdete v krabici všetko potrebné na inštaláciu. Máme k dispozícii aj inštruktážne videá, ktoré vás prevedú celým procesom inštalácie. Nemusíte sa obávať, je to jednoduché a zvládnete to. Áno, pomôcku Handcube Keys môžete mať nainštalovanú aj na viacerých zariadeniach, avšak je potrebné, aby ste disponovali viacerými snímačmi. Každý snímač je akási licencia a komunikuje s jedným zariadením.
Ak pracujete tematicky, môžete využiť jednu pomôcku aj pre prácu na viacerých zariadeniach súčasne. Napríklad na jednom zariadení využijete kocky tematicky ľudské telo, na inom zariadení zasa kocky čísla. Zobrazenie na väčších obrazovkách, ako je len monitor počítača alebo tabletu, je veľmi žiaduce, najmä pri skupinovej práci. Je to samozrejme možné a sú rôzne spôsoby, ako viete pripojiť počítač k rôznym obrazovkám. Či už je to bezdrôtovo, alebo napríklad prostredníctvom HDMI kábla. Určite áno. Naše technológie sú vlastne alternatívou štandardnej klávesnice k počítaču. Môžete napríklad napísať e-mail alebo použiť Office, prípadne viete surfovať na internete. Taktiež viete vpisovať písmená či číslice do iných aplikácií, kde je to potrebné. Napríklad vyplňanie pracovných listov môže byť takto zábavné a tréning aj pre jemnú motoriku. Okrem vyše 120 stranovej metodiky, kde nájdete rady, tipy, odporúčania a konkrétne návody, máme pripravené aj vzdelávanie, ale máme taktiež aj formu mentoringu a supervízie, kde sa môžeme venovať individuálne vašim potrebám a tomu, čo vám s vašimi klientami, deťmi alebo žiakmi nejde, prípadne v čom by ste potrebovali podporiť, aby ste naše technológie dokázali využívať naozaj efektívne. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať. Používanie našich technológií na smartfóne alebo tablete je podmienené tým, aby disponoval operačným systémom Windows. Odporúčame však použitie väčších obrazoviek, minimálne tu na notebooku. Nie je potrebné nejaké špeciálne vybavenie. Stačí, ak zariadenie disponuje operačným systémom Windows a taktiež Bluetooth. Bluetooth sa dá doplniť aj externe. To platí aj pre počítače, notebooky či tablety. Máme pre vás samozrejme aj rozšírenia. Môžete si obohatiť svoju prácu napríklad použitím interaktívnych podložiek, kde máme pripravených až 8 tém. Taktiež máme aj pomôcku, ktorá má samostatnú aplikáciu a to je komunikátor. Krtková výzva vám prinesie vyše 1000 úloh, ktoré rozvíjajú rôzne oblasti a môžete si tak overiť svoje vedomosti. Viac informácií nájdete napríklad na našej webovej stránke. Ak máte otázku, na ktorú sme vám ešte nedali odpoveď, alebo máte nejaké ťažkosti, ktoré by sme vám mohli pomôcť vyriešiť, neváhajte nás kontaktovať, ideálne v písomnej forme, prípadne telefonicky. Pre efektívne využívanie v praxi odporúčame využiť našu ponuku metodiky, ale aj vzdelávania, mentoringu či supervízie, kde sa dozviete konkrétny návod, rady a tipy, ako po technickej, ale aj metodickej stránke pracovať s deťmi. Od začiatku až po profesionálnu úroveň.